čo si pripijeme? Napríklad na príjemné zoznámenie Teresky s našou rodinou. Ona má dieťa? No a vraj nie malé. Ahoj Šimon, ja som Adam, tak čo, budeme kamoši? Len aby to nebolo iba na žesto z rozumu, alebo z ľudia. Takže bábo? Uvidíte v ďalšej časti seriálu Kolonáda 2 v nedeľu o 20:25 na Jednotke.